Prvé jarné dni opäť lákajú deti na ihriská, avšak ani tie nemusia byť zďaleka bezpečné. Mnohé z nich sú žiaľ v dezolátnom stave, alebo aj keď na prvý pohľad vyzerajú komfortne, tak nesplňajú požiadavky a normy. No a práve preto sa o bezpečnosti bratislavských detských ihrísk a ich kontrole porozprávam s autorizovaným architektom, pánom Jurajom Juríkom. Vítajte u nás v štúdii. Pán Jurík, začnime hneď z ostra, by som povedal, problematikou, ktorá sa týka zákonov. Vláda v Lani zrušila novoprijatý zákon o základných požiadavkách na bezpečnosť detského ihriska ako takého. No a tým pádom um, prevádzkovateľe ihrisk vlastne ani nie sú veľmi sankcionovaní a postihovaní za ten zlý stav ihrisk. Vieme tak vo všeobecnosti povedať, prečo sa toto vlastne deje? Ten zákon vlastne vznikol ako nejaké pokračovanie nariadení vlády tých predchádzajúcich a ako by sprísňoval tie požiadavky, respektíve viacej reflektovať na, na existujúcu bezpečnostnú normu, ktorá je stále ale platná a dával povinnosť prevádzkovateľom ihriska dať ihriska na celom území Slovenska do poriadku, čo sa dlhé roky nedialo alebo dialo sa to len tak veľmi zľahka. A tým, že bol prijatý zákon 371 z roku 2019, ktorý bol účinný od 1.1.2020, tak zrazu boli prevádzkovateľia pod tlakom a museli s tými ihriskami niečo robiť a to sa im nepáčilo, tým pádom vznikol tlak zo strany prevádzkovateľov na, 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 na zriadovateľov tohto zákona a tým pádom bol po nejakom roku ten zákon zrušený, takže vlastne sme momentálne v stave, že ten tlak na tých prevádzkovateľov nie je taký veľký. Napriek tomu ale tá bezpečnostná norma stále platí, v nej sa hovorí o hlavných ročných kontrolách, ktoré by sa mali robiť. Niektorých odmietajú dokonca, čo som a. si zistil, tieto európske normy, ktoré sú, mnoho prevádzkovateľov odmietlo, z akých dôvodov, majú na to nejaké vysvetlenia, a. pragmatické. Ani priamo nie tú normu, ale samotnú tú hlavnú ročnú kontrolu uh -huh. posledné dva roky odmietali, aspoň čo ja som mal informácie, tak hlavne teda z dôvodu pandémie a z Aha. dôvodu... E rozpočtového, či už provizoria, alebo nedostatkov financí práve na takúto ročnú kontrolu, aj keď je to trošku absurdné, lebo samotná tá kontrola je v hodnote pár sto eur, čiže to nie je nejaká obrovská položka, ale zase keď má mesto tých ich risk veľa a má tých kontrol vykonať naraz veľa, tak si viem predstaviť, že to môže byť už, už suma, ktorá nie je úplne zvládnutelná naraz. Uh -huh. Sú nejaké ľudovo povedané páky, ako donútiť týchto prevádzkovateľov, aby boli jednoducho zodpovednejší, aby aspoň teda tie kontroly e, robili, aby sa nevyhovárali na tie peniežky, že to nie veľa stojí? E, tak tá páka by mohla nastať v prípade, že sa stane nejaký vážny alebo smrteľný úraz na tom detskom ihrisku a začne mm -hmm. sa následne vyšetrovať, že či to ihrisko bolo správne naprojektované podľa normy, či bolo správne zrealizované, či bolo udržiavané, či bola vykonávaná tá hlavná ročná kontrola. Tá, tá kontrola v podstate má... E, takú úlohu, že sa má skontrolovať technický stav toho ihriska a, a keď sa zistí, že je niečo v neporiadku, tak sa to m, m, má dať do poriadku. Ale to neznamená, že počas zvyšku roka sa mám na to ihrisko ako vykašľať. E, m, akékoľvek nedostatky na tom ihrisku, ktoré sú zistené v priebehu prevádzky, môžu nahlasovať rodičia, návštevníci toho ihriska. Mal by byť nejaký poverený človek e, od, od toho prevádzkovateľa, ktorý chodí a to ihrisko pravidelne kontroluje. Tam sú predpísané rôzne typy kontrol, až prakticky na dennej báze, vizuálna kontrola. Prejdem si svoje ihriska, pozriem, či sa niekde nepovaluje nejaká rozbitá flaša, alebo či nie sú nejaké cudzie predmety v mieste dopadového povrchu, ktoré treba odstrániť. De decka tam navláčia nejaké dosky alebo tehly a podobne. A vtedy vlastne vzniká tiež riziko úrazu, napriek tomu, že samotný ten herný prvok technicky môže byť v poriadku. Mm -hmm. Podľa vás sú aké najväčšie rizika pre bezpečnosť? Už ste to vlastne v podstate načali, e keď e či je to otázka zle naprojektovaných, zrealizovaných ihrísk, alebo je tam aj niečo ešte špecifickejšie? Ja sa v praxi stretávam primárne s chýbajúcim alebo nedostatočne zrealizovaným alebo neudržiavaným dopadovým povrchom. Ďalšie také špecifikum je, že môže to byť zle naprojektované, respektíve zle zrealizované, čiže tie herné prvky sú pri sebe príliš blízko a tú svoju bezpečnostnú zónu, ktorú majú, to je vlastne voľný priestor, kam to dieťa môže z daného herného prvku spadnúť. Čo je dopadový priestor? Aby sme to mm -hmm. troška priblížili. Mm -hmm. Je to taký oficiálny názov. Ako si to máme predstaviť? Norma, norma hovorí o, o výške pádu do 3 metrov. A čím je ten ten, to miesto, odkiaľ sa dá spadnúť vyššie, tak tým sa aj zväčšuje tá bezpečnostná zóna a tá sa zväčšuje v rozsahu od 1,5 metra do 2,5 metra. Čiže keď by som padal z metrovej výšky, tak musí mať voľný priestor 1,5 metra. Keby som padal z, z nejakej v hornej časti plošiny 3 metre, tak, tam, tak musí mať aspoň 2,5 metra voľný priestor pádu. A v tomto priestore pádu musí byť dopadový povrch. Čiže to sú dva pojmy. Bezpe tá bezpečnostná zóna a samotný dopadový povrch. A tento priestor musí byť voľný, pretože keď to dieťa padá a je tam nejaká tehla, doska, bicykel, kočík, čokoľvek, tak, tak samozrejme pri páde na ten tvrdý predmet sa môže zraniť. Takže preto je tam dôležitá tá denná kontrola vizuálna, aby sa skontrolovalo, či tam niečo nezaladzie. Okrem iného na hryskách sú rôzne dekorácie, také tie domčeky, šmikľavky, aké by tie mali splňať kritéria bezpečnosti, napríklad aj tie domčeky. Všetky vlastne herné prvky podliehajú tej bezpečnostnej norme STN 1176 a tam, sú, tam je strašne veľa rôznych typov, kontrol, respektíve sú tam všelijaké sondy. Je tam sonda veľkej hlavy, malej hlavy, trupu, krku, zachytenie šnúrky na kapucní, malý prst, veľký prst. Proste tam je strašne veľa všelijakých detailov, ktoré ten výrobca musí poznať, keď to ten výrobok vyrába a uvádza ho potom do, do užívania deťom. Čiže nesmú tam byť všelijaké medzierky, kam sa dostane malý prst, to je sonda priemeru 8 mm, keď sa tam ten prst dostane, tak zase musí byť tá dierka väčšia, ako je tuším 29 mm, alebo tak, to je zase veľký prst. Čiže aby sa tam nezasekol. To znamená, že dieťa si sadne na šmiklavku, alebo na kolotoč, alebo na niečo, je tam nejaká dierka, kam to, ten prst pichne a šmikne sa dole na ten prstý zlomí. Čiže aby, sa, aby k takýmto uh, rizikám nedochádzalo, tak to, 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 celé zariadenie musí byť skontrolované tými rôznymi sondami. A to sa týka domčekov, šmiklavie, kolotočov, trampolín, lanoviek, proste celého spektra. Úplne, detaľ, na milimetre doslova, by som povedal. <súdame> áno, sú tam také detailyky, ktoré... Áno, <súdame> Jednoznačne súčasťou ihrisk sú aj pieskoviska, ako by sa akou formou sa kontrolujú, ako by sa mali pravidelne čistiť a či sú nejaké špeciálne prípravky na čistenie takých pieskových. Mm -hmm. Tam sú skôr, skôr zásady. Ja som bol veľmi prekvapený, keď som však cestujem kade-tade a na každej mojej či služobnej alebo súkromnej ceste si všímam detské ihriska, to je taká profesionálna deformácia. A všimol som si napríklad, že v Nemecku majú veľmi veľa detských ihrísk, kde majú ako dopadový povrch práve piesok a pýtal som sa zahraničných partnerov, odborníkov, že ako je to možné, alebo u nás sa vyžaduje, alebo je taká fáma, že sa vyžaduje, aby sa to pieskovisko prelievalo chladovou vodou a, že, a, a z toho dôvodu e, tie pieskoviska u, ne, u nás zanikajú. Nie je to úplne pravda, to pieskovisko e, by malo byť. Jednak mať dostatočnú vrstvu piesku, aby malo samočistiacu schopnosť. To znamená, musí tam byť minimálne 40 cm a viac vrstvy piesku. Ďalšie špecifikum je, že to pieskovisko musí mať oddrenážované podložie alebo, alebo také podložie, kteda, kde tá voda neostáva, nestojí. Čiže pieskovisko by nemalo vyzerať tak, že vykope sa jama, ktorá je z ilovitej pôdy, zasype sa to pieskom a je vybavené, tam sa tá voda hromadí, ten piesok vám hnie, plesnivie a robí takú, takúto formu zloby. Čiže musí byť dostatočná vrstva, musí na to svietiť slnko, aby sa uvečkom dezinfikovalo, musí na to pršať, aby sa to preplachovalo a prevádzkovateľ má v podstate povinnosť to pieskovisko prehrabávať, uh, zbavovať ho nejakých cudzích predmetov, listov. Inekčnej striekačky, bohužiaľ, no to sa častokrát tam... stáva, že sa tam najdú. To je ale dosť potom náročná kontrola. Viete, v noci sa tam nejaký... Uh... Práve na to musí byť tá denná vizuálna kontrola. Prídem, skontrolujem si pohľadom ihrisko, aha, vidím, uh -huh. je tam striekačka, tak musím to riešiť. Není to, že raz ročne tam príde nejaký odborník, skontroluje všetky detaily, odfajkne to v poriadku a na rok mám pokoj. No, Presne práve. toto sa môže stať. Treba mať jednoducho otvorené oči. Poďme sa pozrieť na adrenalinové ihliska, také tie, dajme tomu, lanové majú určite tiež svoje špecifika v rámci kontrola a dodržania bezpečnosti, predpokladám. Pokiaľ je myslené ako lanový zábavný park, tak ten je, nepodlieha norme na, na detské ihriska. To je samostatná kapitola, to je zariadenie, ktoré je pod nejakou pravidelnou kontrolou, respektíve musí tam byť prevádzkovateľ, ktorý zapožičiava bezpečnostný úvez a vlastne to je lozenie s istením. To je uh -huh. úplne, úplne niečo iné. Pokiaľ by sme sa bavili o herných prvkoch Nových, pyramídy a všelijaké rôzne konštrukcie, kde sú lana, tak to je, ide to pod rovnakou normou, je tam, sú tam rovnaké princípy ako na bežnom detskom ihrisku, je to, je to vlastne súčasť detského ihriska, tak ako šmyklovka, kolotoč a podobne. Akurát by som upozornil, alebo teda taká špe, špecifikácia toho lanového ihriska je tá, že je to jediná otvorená konštrukcia, ktorá môže mať viac ako 3 metre a napriek tomu tá výška paduje je tam menšia ako 3 metre. Je to, predstavme si nejakú, nejakú, väžu s tubusovou šmyklávkou, dajme tomu, a tá väža má 9 metrov. Uh -huh. Tak, a, má, ru, a má, má, rôzne podlažia. Tak do výšky 3 metrov ten priestor môže byť otvorený a odtiaľ to dieťa môže vypadnúť. Čiže sú tam nejaké schodíky, šplhacie tyče a podobne ako prístupové zariadenia. A od tých 3 metrov ďalej tá, je tá väža uzatvorená a zhora ide tubusová šmyklávka, čiže to dieťa nemá možnosť vypadnúť z väčšej výšky ako 3 metre a zároveň nemá možnosť vyliezť na tú väžu, lebo není na to uspôsobená. Čiže aj preto ten herný prvok musí, mať, musí prejsť všetkými tými sondami a musím byť skonštruovaný tak, aby tam nebolo umožnené ľahký prístup alebo výlez hore na tú väžu. A pardon, a ešte keď sa vrátim k tým, tým lanovým prvkom, tak keď si predstavíme lanovú pyramídu, tak je to otvorená konštrukcia, ktorá kľudne môže mať tých 9 alebo 11 metrov, ten centrálny stĺp, ale tým, že má ten tvar pyramidálny, tak... Paradoxne tá výška pádu sa tam počíta iným spôsobom a napriek tomu, že vylezem do výšky 11 metrov, tak nemôžem padnúť z 11 metrov priamo na zem, ale môžem padnúť dajme tomu len 1,5 metra a padám do tej lanovej konštrukcie, čiže neprepadnem až na zem, respektíve ak by to dieťa nejakým spôsobom prepadlo, tak stále je brzdené tými lanami. Takže... Je to naozaj veľké špecifikum, okrem iného aj inkluzívne ihriska. Mnohí diváci už možno o tom počuli, ale príliš sa o tejto problematike nehovorí. Ako je to v súčasnosti s týmito ihriskami? Teraz by som povedal, že je to taký, začína to byť taký trend, začína sa o tom rozprávať, že treba budovať inkluzívne ihriska a jaká je to perfektná vec. Tá norma na bezpečnosť detských ihrisk už má viac ako 10 rokov a vlastne hovorí o tom, že každé detské ihrisko by malo byť inkluzívne. Mali by sme si na úvod povedať, čo to vlastne znamená slovo inklúzia. Inklúzia znamená spájať. Spájanie. To znamená, že je to hra detí zdravých s deťmi s nejakým zdravotným znevýhodnením. A tým, že sa tieto deti hrajú spolu od malička, tak poznávajú aj to, že každý je nejaký, každý nejakým spôsobom funguje a pomáhajú si navzájom. Je to úplne bežné v západných krajinách, vo Švedsku, v Nemecku. E, tie deti maličké si vedia vzájomne sa spolu hrať spôsobom napríklad, že máme herný prvok, ktorý je určený aj pre deti, napríklad na vozíku, má nájazdovú plošinu, rampu a to dieťa sa vie v rámci toho herného prvku pohybovať. Samozrejme nevylezie úplne všade, mm. ale aspoň do nejakých častí sa dostane a tento herný prvok je napríklad v pieskovisku alebo v nejakom povrchu s z dopadom z, z plaveného štrku a je tam napríklad nejaká násypná kladka, kapsa a podobne a to zdravé dieťa, ktoré je v tom štrku, to, na tom vozíku sa tam pochopiteľne nevie dostať, tak naberá ten kyblík a to, to postihnuté dieťa sa, si, si, ten, si ten štrk vyťahne k sebe, presype si ho do nejakej kapsičky a tak ďalej. Čiže mm. hrajú sa spolu, pomáhajú si, spoznávajú sa a, a o tom to je. Dúfajme, že sa to tak aj bude diať naďalej. Naozaj je to, myslím, že tá najlepšia forma pre deti. Braďme sa ešte ale k tým nepríjemnejším veciam. V akom stave sú vo všeobecnosti v posledných dňoch, respektíve mesiacoch, ak to teda viete, tak zosumarizovať bratislavské ihriska? No, z mojej skúsenosti stav je taký, že tam, kde sa, tam, tam kde detské ihriska budú súkromní developery pri nových, nových developerských projektoch bytových domov, tak tam sa starajú, snažia sa, riešia aj tú hlavnú ročnú kontrolu a, snažia sa udržať to ihrisko naozaj v perfektnom stave. Pokiaľ sa jedná o ihriska, ktoré patria mestu, mestským častiam, tak je to rôzne, záleží od, od danej mestskej časti, či má to príslušné oddelenie, ktoré chce ne. mať naozaj ihriska v poriadku a, a stará sa, alebo je to také voľnejšie a, a, a nestarajú sa. Ale teda z mojej skúsenosti skôr tie sú, tá súkromná sféra je v tomto pedantnejšia a naozaj si držia tie ihriska naozaj v špič, špičkovom stave. Úrazy, to je proste bežná vec na ihriskám, ak dôjde k úrazu, okrem toho teda, že človek si zavolá záchranu, e, službu, koho je najlepšie kontaktovať, teda okrem tejto, uh -huh. okrem sanitky? Uh, tak jasné, v prvom, prvom rade treba riešiť ten samotný úraz, ale treba myslieť na to, že by bolo dobre to nahlásiť prevádzkovateľovi ihriska a na každom detskom ihrisku musí byť prevádzkový poriadok, kde je uvedený kontakt na prevádzkovateľa, ktorý je zodpovedný za ten stav toho, toho detského ihriska. Uh -huh. Um, úrazy bežne sa stávajú je to, je to normálne dieťa môže zakupnúť, alebo aj dospelý človek zakúpne na chodníku padne a rozbije si nos napríklad to sú zranenia ktoré sú ľahké. Medzi ne patrí zlomená ruka, noha, vytknutý členok a podobne, nejaké odreniny a tak ďalej. Čiže ako môže sa stať, že dieťa spadne, zlakne sa, vyrazí si dých a podobne, ale nemali by sa na ihrisku stavať smrteľné úrazy alebo, alebo úrazy s nejakým trvalým poškodením a práve preto sa majú robiť tie ročné kontroly. Keď sa už nejaký úraz stane, tak je potrebné nahlásiť prevádzkovateľovi ihriska, popísať, kedy sa to stalo, kde sa to stalo, na akom hernom prvku, pri akej činnosti, aký typ úrazu sa stal a prevádzkovateľ by si mal viesť knihu úrazov, kde, ju, kde tento úraz e, zaznamená. Vo väčšine krajín v západnej Európy sa vedú štatistiky takýchto Aha. úrazov, ako sme na tom my so štatistikami, čo sa Bratislavy týka, vieme povedať niečo viac, a na akých zariadeniach napríklad dochádza pravidelne k nejakému typu úrazu. V západných krajinách presne sa vedú štatistiky a nejakým centrálnym spôsobom sa evidujú a na základe toho potom dochádza aj k updateu normy. Čiže keď sa nejaký typ úrazu stáva pravidelne na nejakom zariadení, tak sa to následne vyhodnocuje v rámci normy a na, nastavia sa opatrenie na to, aby sa znížilo riziko. Mhm. Uh, neviem o tom, že by sa u nás centrálnym spôsobom tieto úrazy viedli na základe teda nahlásenia prevádzkovateľovi. Uh, viem, že sa vedú úrazy na, na pohotovostiach, čiže keď sa nejaká nejaký úraz stane, tak potom lekár niekde to zaznačí a zrejme nejaká centrálna štatistika je, ale, ale není špecifikovaná, že na šmyklavke alebo na hojdačke. Alebo... Skrátka je zrejme len záznam, že sa stalo dieťaťu úraz na detskom ihrisku a možno nejaký typ zranenia, to je všetko. Čiže ako není podľa môjho názoru u nás ten systém taký prepracovaný ako v západných krajinách. Ešte možno v závere sa spýtam, čo ako občan sa dostane na detské ihrisko, ktoré jednoducho nemá žiaden prevádzkový poriadok, je zle označené, kam sa môže obrátiť, kam sa môže stiažovať? Keby, keby ho nevedel identifikovať na základe toho, že nemá ani nejaký štítok, ani nič podobné, tak a dokonca keby aj nemal prevádzkovateľa, tak Ihrisko vlastne, vlastne patrí tomu vlastníkovi toho pozemku. Čiže treba uh -huh. si zistiť cez kataster, je to pomerne jednoduché dneska v digitálnej dobe pozrieť cez kataster portál alebo cez iné iné portály e, danú lokalitu, pozrieť si, aká je to parcela, kto je vlastník tej parcely a tomu vlastníkovi potom teda oznámiť, že sa tam urať. Väčšinou tie ihriska sú budované na, na meských alebo obecných pozemkoch, čiže tým pádom to nahlasiť na tú príslušnú meskú časť. Alebo Mesto. Dúfajme teda, že úrazov samozrejme bude čo najmenej a že ihrická nie len teda v Bratislave budú v čo najlepšom stave. Ja vám ďakujem za vaše fundované informácie a taktiež aj za návštevu v štúdiu. Pekný Ďak... deň ešte. Dovidenia. Ďakujem. Pekne. Dovidenia. Milí diváci, na záver už len doplním, že mojím hostom bol architekt Jura Jurík a rozprávali sme sa o bezpečnosti a kontrolách detských ihrísk v Bratislave.